Infarktový začiatok, infarktový záver, ako videl tento zápas strelec z nášho vyrovnávajúceho gólu Lukáš Sabo. Myslím si, že sme mali dobrý úvod do zápasu. Vedeli sme, že domáci na nás budú chcieť vyleteť. Našťastie z prvej takej pološance, šance sa nám podarilo dať gól. Potom nás síce super trošku zatlačil, otočil výsledok, ale záver sme mali naozaj, si myslím, výborný. Hrali sme do poslednej minúty a našťastie sa tentokrát šťastie naobratila na našu stranu a dvomi gólmi v závere sme otočili výsledok. My sme sa pred tými dvoma gólmi nejako netlačili až tak do šancí. Čo ste si v rámci spoluhráčov hovorili na ihrisku? Verili ste tomu, že ešte ten obrat môže prísť? Tak aj cez polčas sme si hovorili, že je to v podstate o jednom góle. Mali sme aj v prvom polčase náznaky, ktoré sme nedotiahli do konca. Vedeli sme, že aj v druhom polčase ešte nejaké šance prídu. Neprišli možno nejakých 35-40 minút, na konci prišli, dali sme z nich góly. Super, sme šťastní. Tak gratulujem a tešíme sa z troch bodov. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne aj my.